No, ja si tu dovolím spropagovať hentú knižku. Keď poviete Google Anino Belan Python, tak vám ju nájde. Je to hriech mladosti, ktorý som spáchal pred nejakými 4 rokmi. Je tam písané, že učebný text pre septimu 8-ročného gymnázia, pretože som práve vtedy učil septimanov a chcel som ich ten Python naučiť, ale je to vcelku v pohode použiteľné aj pre kvintu. Bolo oskúšané, je to použiteľné aj pre kvintu. A ja si v podstate dneska dovolím zacitovať z tejto knižky jednu kapitolku. A tá kapitolka bude o evolučných algoritmoch, o tom, ako sa nejaké evolučné veci dajú programovať a na čo to môže byť dobre. Ja teda, je to teda ďalší z dielov o lenivých učiteľoch, pretože ja pôvodne, keď som začal učiť informatiku, tak situácia bola taká, že som si predstavil, tak teraz idem deti naučiť Imagine, tak proste najprv im tam prvých 20 minút porozprávam, potom ich tam nechám čas, nech si to poskúšajú a potom na konci to bude všetkým fungovať a všetci sa budú tešiť. No, pointa bola tá, že ako náhle som povedal dve vety, tak padlo 7 otázok. Potom som povedal, že veď vydržte, ako odpovede na 4 z tých 7 otázok budú v najbližších dvoch vetách, ale proste decka nevydržali, tak som nejak zistil, že nie celkom to funguje. Tak som potom začal písať tutoriály. Potom to fungovalo tým spôsobom, že každému dieťaťu som strčil do ruky ako dve strany papiera, aha, že takto nejak to funguje, takéto veci poskúšajte, skúste urobiť takéto. A potom som už stíhal zodpovedať tie veci, ktoré sa pýtali a nejak sa to ujalo, tento systém práce. Odrazilo sa to potom aj na tejto knižke. Ono sú to v podstate také tutoriály pre decka. Sedia na hodine, robia si podľa toho, skúšajú si veci a potom sa tešia, že im to funguje a keď nevedia, tak sa opýtajú. No. Budem programovať v takomto. Je to také podobné ako Idle, akurát, že tu hore mám editor a tu dole mám konzolu a v tej konzole to budem púšťať. Zatiaľ som si ako stihol načítať random, lebo to predsa len ako evolúcia ako v sebe obsahuje nejaký náhodný prvok a ten náhodný prvok budem využívať s pomocou hentej knižnice. A čo sa tej evolúcie týka, tam v tom programe sa mi budú množiť nejaké potvory. Ako my sme také pomerne komplikované potvory, ako máme nejaký genetický kód, ktorý je ako šifrovaný cez nejaké 4 bázy a c, g, t. Tieto potvory budú také jednoduchšie. Ten náš genetický kód je strašne dlhý. Tieto potvory budú mať taký kratučký genetický kód, že proste bude tam iba nejakých 5 znakov, ale každý ten znak, proste my máme iba 4 písmenka, oni ich tam budú 10, mať 10 od 0 po 9. Takže idem si urobiť, jo, táto lekcia je lekcia, v ktorých decka učíme, že na čo sú dobré funkcie. Takže hneď na začiatku si idem urobiť funkciu. Funkcia sa bude volať potvora a teda od funkcie očakávam, že mi nejakú potvoru vygeneruje. Tak tá potvora bude nejaký zoznam. Na začiatku bude ten zoznam prázdny. Vložím tam nejakých tých 5 báz, takže potrebujem nejaký cyklus. For i in range 5. Proste idem vložiť 5 vecí, takže do toho péčka idem pripojiť append nejaké náhodné číslo, rand int od 0 po 9. Jedna zátvorka mi tam chýba, takže takto nejako. No a keď mi tento cyklus šťastne dobehne, tak vrátim potvoru ako výsledok. Takže return p. No, peturn, dobre. Return bude lepšie. Ťuk. Ešte sa pozriem, že čo mi to vygenerovalo. Print potvora, ťuk, uložíme a skúsime to odtiaľto spustiť. Teda tie skripta sú písané na Python 3, takže budem to púšťať Pythonom 3. A jak sa mi to volá? Volá sa mi to, že potvory. Potvory.py. Ťuk. Čo? Puthon zase, dobre. Python. Tak. Ha, napísalo potvoru. Potvora má genetický kód 01246. Úplne skoro dobrý genetický kód. Kebyže to spustím ešte raz, tak mi to vypíše nejakú inú potvoru a tá potvora bude mať hentaký genetický kód.
super, takže ako momentálne už vieme vyrábať potvory. No, lenže situácia je taká, že ako sú také potvory, ktoré sú menej pekné, sú také potvory, ktoré sú viac pekné. Ja si teraz potrebujem spraviť takú funkciu, ktorá by vedela ako každú potvoru ohodnotiť, že ty si taká krásna potvora, ty si taká škaredá potvora, tak idem spraviť funkciu, počkaj, sa musím prepnúť zase sem. Idem spraviť funkciu, ktorá sa bude volať, že krása. A na vstupe tá funkcia krása dostane nejakú potvoru P a budem od tej funkcie chcieť, aby mi vrátila nejaké číslo, ktoré bude symbolizovať, aká je tá potvora krásna. No. Potrebujem najprv nejaký etalón potvory, tak krásy potvory, takže si poviem, že najkrajšia potvora bude takáto potvora, že 1, 2, 3, 4, 5, toto je proste takáto potvora, keď sa zúčastní súťaže Miss Potvora, tak jednoznačne vyhráva. No a každá potvora sa porovnáva s touto potvorou, to znamená, ako každé políčko si porovná, v prípade, že má na prvom políčku jedničku, tak sa potvora teší, že hurá, mám bod do súťaže krásy, v prípade, že tam jedničku nemá, tak je smutná, ale môže si skontrolovať ďalšie políčko, kde ten bod znovu získa. Inými slovami, potrebujem si nejakým spôsobom spočítať, v koľkých miestach sa táto potvora P, ktorú tá funkcia dostala na vstupe, zhoduje s tou najkrajšou potvorou. Spravím si to nejaké počítadlo, ktoré bude ako na začiatku, ako proste potvora je na začiatku krásna nula, ale teraz sa ide porovnať for i in range 5. Takže každé to jedno políčko idem porovnať, takže ak tá potvora má na itom políčku rovnakú vec ako najkrajšia potvora, takže ak platí takáto vec, tak káčko zväčším o 1. Proste hurá, zhodol som sa v jednom poličku. Kebyže náhodou tejto funkcii krása podhodím najkrajšiu potvoru, tak sa to zhodne vo úplne všetkých poličkách. Keď mi ten cyklus dobehne, tak bude v káčku 5. A nakoniec vrátim káčko. Idem vyskúšať, že čo to robí. Teraz si budem musieť tú potvoru uložiť do nejakej premene, nech sa mi to medzičasom neprepíše, takže spravím to tak, že A je potvora. A teraz tento print od neho chcem jednak, aby mi vypísal tú samotnú potvoru. A jednak, aby mi tam napísal nejakú čiaročku. A jednak, aby mi napísal, že aká je tá potvora pekná, takže krása. Sejvneme, zase vyskúšame. Táto potvora je krásna jedna. Prečo je krásna jedna? Lebo tá má dvojku. Táto potvora je tiež krásna jedna, lebo má jedničku. Táto potvora je krásna jedna. Táto potvora je úplne škaredá. 1, 0, 1, 0, 0, 0. No, vidno, že na začiatku tie potvory nie sú veľmi pekné. No, takže zatiaľ vieme vygenerovať jednu potvoru, vieme teda ako sa pozrieť, či je tá potvora pekná, alebo či je to škaredá potvora. Teraz potrebujeme zaviesť do celej situácie nejaký sociálny život. Ideme si vyrobiť svorku potvor. Zase si na to spravíme nejakú novú funkciu. Def. Svorka. No tá svorka bude zase nejaký zoznam, že to bude nejaký zoznam potvor, takže momentálne na začiatku v tom zozname nie je žiadna potvora. Ale teraz tam vám spravím nejaký jednoduchý cyklus, nájdem do toho zoznamu nejakých 10 potvor a potom vrátim celý ten zoznam a ten zoznam bude tá svorka. Takže for i in range 10, s append potvora.
táto funkcia potvora mi za každým vyrobí novú potvoru, tak to rovno hodím do tej svorky. Keď mi cyklus dobehne, poviem, že return S. Zase sejnem a počkaj, ešte nesejnem, lebo ešte to tu chcem použiť nejako rozumne. Tu si dám, že teda chcem, že S je svorka. S rovná sa svorka. Ťuk. Idem pozrieť, čo to spraví. Vypíše mi veľa potvor. Tento výpis je taký vcelku škaredý. Ak si spravím funkciu, ktorá bude vypisovať potvory sympatickejším spôsobom, konkrétne takúto nejakú, ťuk, ťuk, spravím si funkciu výpis. For, počkať, ale na vstupe dostane svorku. For potvora, počkať, aby sa mi to ne... Pod in s. Proste pre každú vec z tej svorky si nechám vypísať potvoru a krásu potvory. Z. A teraz keď si tu dám, nie, miesto print s si dám, že vypis s. Tak by to malo vyzerať krajšie. Vyskúšame. No úžasné. Proste mám 10 potvor. Dokonca je tam jedna potvora, ktorá je krásna, až dva. To je proste úplne nádherná potvora. No, no ona tam má tú dvojku a tú peťku, tak bodaj by nebola nádherná. No. Tak zatiaľ ako máme spravenú svorku, proste máme tam nejakých 10 potvor. Niektoré, teda väčšina tých potvor je úplne škaredá, že 0. Niektoré potvory sú krásne 1, niektoré potvory sú krásne 2. V rámci toho sociálneho života by sme tam mali zaviesť nejaké množenie. To sa takto pri evolúcii deje. Takže ideme množiť potvory. A to konkrétne takto. Zídu sa dve potvory a rozhodnú sa, že budú mať potomstvo. Tak to potomstvo, neviem, u ľudí to funguje tak, že teda jeden rodič aj druhý rodič venujú nejaký kus genetického kódu. Ešte tie kusy genetického kódu sú tam nejakým sympatickým spôsobom premiešané. Tuto spravíme také podobné, nie také komplikované ako u ľudí, nebudem tam robiť nejaký crossing over, ale proste zoberiem jeden genetický kód, druhý genetický kód a náhodne povyberáme, že teda čo ten potomok podedí od jednej potvory a od druhej potvory. Takže ideme vyrábať potomka def. Potomok, ten potomok bude mať, teda tá funkcia potomok bude mať dva vstupné parametre, teda dve vstupné potvory, to Ačko a Bčko, to sú rodičia. No, takže mladé bude zatiaľ prázdny zoznam. A teraz spravím si zase cyklus, ktorý zbehne 5 krát, for i in range 5, dvojbodka. No hodím si mincov, proste pre každú tú bázu, ako si nechám vygenerovať 0 alebo 1. A v prípade, že mi padne 0, tak zoberiem volačo z toho Ačka, a keď mi padne 1, tak zoberiem volačo z toho Bčka. Takže if randint 0, 1, to je náhodné číslo od 0 do 1. Takže ak mi padla 0, tak do toho môjho mladého pridám tú bázu z Ačka, takže A, I. Tam mám preklep, zase tam mám mladé, takže mladé append. No a v prípade, že mi padla jednička, tu mám nejaké zlé zarovnanie, to by mi Python nadával, tak
BI. Dobre, no. Takže mám teda nejakým spôsobom vytvoreného potomka, lenže asi ste už počuli, že pri evolúcii ešte hrajú dôležitú rolu také veci, ktoré sa volajú, že mutácie. Totiž to občas sa stane, že teda niektorá z tých báz sa prepíše blbo. Proste, že namiesto C-čka je tam zrazu omylom A-čko alebo T-čko. Niektoré tie mutácie ako ničomu nevadia, niektoré tie mutácie sú katastrofické, ale niektoré tie mutácie sú úžasné. Ako to, ťažko dopredu povedať, že ktoré budú aké. No ale potrebujem si nejakým spôsobom zabezpečiť, aby sa niečo mutovalo. Takže tuto už mám vytvoreného toho potomka. Proste v tom, keď mi dobehne tento cyklus, tak v tom mladé je už nejakých 5 báz zapísaných. Každá je tá podedená buď to po tatinkovi alebo po maminke. Ale teraz ešte musím previesť to mutovanie a to mutovanie prevediem tak, že zase si tam hodím nejaký cyklus range 5. To mutovanie zase ako neprebieha úplne furt. Proste hodím si, vygenerujem si nejaké náhodné číslo s pravdepodobnosťou 8%, dajme tomu, každá z tých bás mutuje. Takže if Random je náhodné číslo od 0 do 1, tak ak toto je menšie ako 0,08, takže ak nám padlo, že je to náhodné, proste, že dojde k tej mutácii, tak mladé i sa bude volať nejak rand int od 0 do 9. Proste. V prípade, že nastala tá náhodná mutácia, tak sa stane, že na tom konkrétnom mieste ten potomok nebude mať nič ani po tatinkovi, ani po maminke, ale proste bude tam niečo úplne, že takto zrovna padlo. No, dobre, momentálne sme mladé vyrobili, tak ho môžeme vrátiť. Takže return mladé. Ideme pozrieť, čo nám to robí. Takže svorka nám zatiaľ funguje, to zatiaľ môžeme vymazať. Ťuk a dám tam, že print. Idem to otestovať na takomto, že mladé a nechám krížiť takú potvoru, ktorá tam bude mať, že 0, 0, 0, 0, 0 a takú potvoru, ktorá tam bude mať, že 1, 1, 1, 1, 1. Tá prvá potvora je úplne škaredá, tá druhá potvora je krásna 1. Ale proste na takomto by malo byť pekne vidieť, že jak to kríženie funguje. Takže, nefunguje. Mladé is not defined. Potomok, nie mladé. Potomok. Ctrl S. Dobre. Teraz vidíte, že tú prvú bázu, kebyže ako Ačko je maminka, Bčko je tatinko, tak proste prvú bázu má po tatinkovi, druhá bola zmutovaná, tretiu má po maminke, štvrtú po tatinkovi, piatú po tatinkovi. Keby som to skúsil ešte raz, tak to dopadne tak, že sa nemutovalo nič. Proste prvú, tretiu a piatú bázu má po maminke, druhú a štvrtú po tatinkovi. Tuto sa mutovalo až dvakrát. Stane sa. Toto je celá mama, hej. Dobre, no. Fajn, takže kríženie funguje. No a teraz treba nejakým spôsobom povedať, že teda ako to funguje v rámci tej svorky. No, tá svorka je takto pomerne hnusná a nepríjemná, pretože oni si tam ako prísne udržiavajú takú tú hierarchiu, že ktorá potvora je krásna a ktorá není krásna. A v podstate to funguje tak, že z tých 10 potvor, tak tých prvých 5 najkrajších si môže vybrať partnera. Dokonca sa môžu páriť aj sami so sebou, čo ako v tom prípade teda bude vec celá, teda bude teda ten prípadný potomok dediť iba, proste buď to bude kompletne po tatinkovi, alebo prípadne niečo zmutuje, či po maminke, maminka bola prvá. No dobre, takže momentálne situácia je taká, že ideme ako programovať sociálny život celej tej
partie, celej tej svorky. A to konkrétne takto. Def, nová svorka. Nová svorka dostane zase na vstupe starú svorku. A úlohou tejto funkcie bude ako z tej starej svorky vyrobiť nejakú novú. A tak v prvom rade si necháme tú starú svorku zoradiť. Takže S sa rovná sorted. Pričom striedím starú svorku a poviem, že key je krása. To znamená, že poviem, že túto funkciu, tú funkciu krása používajte na zoradenie. A reverse rovná sa true, alebo potrebujem, aby tie, ktoré majú najvyššie číslo, aby boli na začiatku a tie najnižšie číslo, čo majú najnižšie číslo, aby boli na konci. Takže keď si takto nechám utriediť celú tú svorku, tak pekné potvory budú na začiatku, tie, ktoré majú veľkú krásu, škaredé potvory budú na konci. A spravím si novú svorku, to bude zatiaľ nejaký prázdny zoznam. Dobre, no a teraz idem zobrať prvú polovičku toho zoznamu. For i in. Ja by som tu mohol písať, že 5, lebo viem, že som si urobil 10 členú svorku, ale aby mi to fungovalo trošku univerzálnejšie, tak ja si zrátam, že aký je ten zoznam dlhý a zoberiem z neho polovičku. Takže proste prvá polovička svorky sa mi ide množiť a zabezpečím to takto, že int len s deleno dvoma. To znamená, len s mi prezradí, že aká je tá svorka dlhá. Toto mi vráti 10. Keď to vydelím dvojkou, tak mi to vráti 5. A ešte z toho pre istotu spravím celé číslo. Keby som tu mal náhodou nepárnu dĺžku, ale tak to by som vedel zabezpečiť aj inak. To nevadí. Takže toto hovorí, že ako zoberme prvú polovičku zo svorky, ktorú máme k dispozícii. Mám vybrať tu konkrétnu potvoru, nájdeme jej partnera. Takže partner rovná sa choice s. Choice je taká príjemná funkcia, ktorá mi ako zo zoznamu vyberie náhodného člena. Takže proste momentálne sme vybrali hento. No a teraz tá nová svorka, proste ten IT člen tej svorky s tým partnerom splodia dvoch potomkov, ktorí sa stanú členmi novej svorky. Takže teraz budem mať, že nová append potomok ten IT člen z tej svorky a partner. Takže momentálne sme vyrobili jedného potomka a toto ešte raz si dovolím zopakovať. Ani sa mi nechce to opísovať, spravím Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V. Takže do svorky sme zaradili dvoch partnerov. A už máme, proste, keďže sme to spravili pre prvú polovičku svorky, tak v novej svorke máme toľko isto ako v predošlej. Vrátime, že return nová. Čuk, si tu prehodím ťahák. No a momentálne už môžeme spustiť evolúciu. Ha. Zatiaľ toto nebudem vypisovať, teraz poviem, že def evolúcia. Čo, mám tam nejakú chybu? Dobre, keby som mal, tak kričte na mňa. Na začiatku si spravím svorku. S sa rovná svorka. Idem si počítať generácie, takže generácia sa rovná. Zatiaľ na začiatku mám 0. generáciu. Koniec bude nejaká premena, v ktorej si budem ukladať, že či už chcem skončiť. Dám si zatiaľ, že false. A idem si spustiť nejaký viac menej nekonečný cyklus, takže hele, not, koniec.
kým nechcem skončiť, tak jednak si napíšem, že na koľkej generácii som. Print generácia ťuk generácia. Vypíšem si svorku, takže výpis. Ešte to spravím tak, aby mi tú svorku vypisovalo zotriedenie, nech viem, že aké pekné potvory tam mám, takže sorted. Čože? Áno, lebo koniec je false a cyklus sa točí, kým nie je koniec. Takže chcem triediť S-ko, pričom ký je krása. Ký je krása. A reverse je true. Proste vypíšem svorku. Načítam nejaký vstup. Sa rovná input, dám si tam nejakú dvojbodku, nech vie, že chcem niečo čítať. Ak ten vstup je x, tak si nastavím, že koniec je true. Takže ak zadáme x, tak sa nebude, tak sa skončí celý program. A inak z S-ka vygenerujeme novú svorku, keď nechceme skončiť. Nová svorka S. A zväčšíme číslo generácie o 1. Generácia plus rovná sa 1. Save. Spúšťam evolúciu. Aha, ešte som to nespustil tuto. Ťuk. Evolúcia. Ťuk. No, začali sme tak, že máme takúto svorku. Proste máme tam jednu veľce peknú potvoru, zo pár takých krajších a výšok nulových. Pekná potvora svoje gény neodovzdala ďalej, ale proste celková krása, ako proste úplne škaredých potvor ubudlo. Ja teraz budem klikať Enter a môžete sledovať, čo to s celou tou svorkou robí. Proste už teraz mám štandard, že teda ako potvory sú štyrkové. Proste momentálne byť škaredšia potvora ako štyrková, to už sa ako potvora ani poriadne nepomnoží. Teraz sa to zase trošku zvrhlo, ale na tých štyroch sa to celkom drží. Ešte budem klikať, kým sa tam neobjaví nejaká peťková. Zatiaľ sa... už sú tam aj peťkové. Už zase vyhnuli, ale proste... Momentálne je situácia taká, že ako dosť rýchlo sa ako vďaka vcelku náhodnému procesu ako kvalita tých potvor výrazne vylepšila. Dobre. To je asi všetko, lebo mi došiel čas. Keby bol záujem, tak sú na nete úplne krásne filmíky ohľadom toho, že ako nejakí ľudia nespravili také úplne triviálne kritérium, že teda ako to porovnávali s nejakým polom, ale že proste spravili nejaký model, ten potom nechali existovať v nejakom fyzikálnom prostredí, v tom zmysle, že tam spravili nejakú simuláciu fyzikálneho prostredia. A nechali nejaké, proste pozerali, že aké potvory im z toho vylezú. A tu vypnem zvuk, nechám to bežať ako podmas a môžete sa pýtať, ak je ešte čas na otázky. A keď není, tak ja utečiem. Dobre, takže ďakujem vám veľce pekne za pozornosť.